Milé kolegyne, vítam vás pri krátkom návode na to, ako používať tabuľku pre výpočet dane z finančných transakcií na zahraničných účtoch. Takže tabuľka funguje, ako som už povedal, na výpočet dane z finančných transakcií na zahraničných účtoch. Ako zdrojom pre výpočet sú pohyby na účtoch, ktoré v zásade môžu byť z akéhokoľvek programu, ale musia byť správne štrukturované. Potrebujeme vlastne 3 údaje: dátum, suma a mena v tomto poradí. Zdrojové údaje musia mať aj debet záporné číslo, čo nemusí byť vždy. K tomuto mám pripravený ešte návod na export z MRP, ktorý pri používaní MRP celý výpočet ešte viac uľahčí. Každopádne treba vedieť, že tabuľka zohľadňuje minima, maxima a denné kurzy. A tabuľka nezohľadňuje vlastne platby kartou, platby odvodov a daní a platby v hotovosti. Toto musíme riešiť ručne. Takže otvoríme si tabuľku, ktorá sa nachádza v spoločných dokumentoch, adresár DFT, a teraz máme tabuľku pre apríl, každý mesiac bude nová. No a vidíme, že v tejto tabuľke máme tieto 3 údaje, ako som hovoril: dátum, čiastka, mena. Je tu ešte jeden, a tento údaj slúži pre MRP. Čiže pokiaľ by sme vkladali údaje z MRP, budeme ich vkladať do tejto bunky. Pokiaľ budeme vkladať údaje z iného zdroja, tak budeme ich vkladať do tejto bunky. Následne v tejto časti druh môžeme označiť, že či sa jedná o K ako kartu, prípadne daň alebo odvody, alebo H ako hotovosť. Takže to budeme riešiť tu. Tabuľka má vlastne hárok vzor, ktorý ale nebudeme používať. Čiže ako prvé si vytvoríme kópiu z tohto vzoru a nazveme ho podľa názvu firmy, čiže premiestniť alebo kopírovať, vytvoriť kópiu, OK. Nazveme si to Biorúža. Vidíte, že tu sa nám ten názov preniesol. Čo ešte potrebujeme tu spraviť, je vložiť číslo účtu a údaje. Čiže idem do MRP, budeme riešiť tento účet, čiže vložíme si, ja si takto pomôžem, že si to skopírujem a vložíme si tu číslo účtu. No a v tomto momente vlastne už nám zostáva len vložiť údaje, čiže ako som hovoril, pokiaľ máme iný zdroj, vložíme ich sem, všetky riadky, bez toho prvého, bez tej legendy, čiže vložíme ich sem. Pokiaľ ideme vkladať údaje z MRP, tak tu je návod. Otvoríme si MRPčko, bankové výpisy a dáme výstupy. Vyberieme zostavu obraty, 01 obraty na účtoch, vyfiltrujeme si dátum, vyberieme si účet, ktorý nás zaujíma a ideme do súboru. Teraz to chce po nás názov súboru, ja si vyberiem taký, čo už som použil, Biorúža 04, vy si napíšte, aký potrebujete, už existuje, takže ja ho chcem prepísať. Profily. Momentálne ja tu mám profil, ale vy to uvidíte takto, bez profilu. Čiže musíte ísť do profily, pluskom si pridáte, ideme spoločný profil vytvárať a teraz dáme, že načítať zo súboru a ideme opäť do spoločných dokumentov, DFT, slepý som DFT a tento profil si načítame, OK. Máme ho tam, dáme ho použiť. Toto robíme iba prvýkrát, potom už ten profil bude uložený. OK. V tomto momente máme údaje vyexportované, takže ideme, ja som si to dal uložiť do stiahnutých, takže to máme tu, stiahnuté súbory, Biorúža. Ak som hovoril, prvý riadok vynechávame, ten má legendu a označíme všetky ostatné. Tu je dosť, ale to vôbec nevadí. Ctrl C, skopírujem
keďže ide o MRP, vkladám do tejto bunky, Ctrl V, vybavené. V tomto momente už by som mohol skončiť, pokiaľ by som tam nemal platby v hotovosti, alebo pokiaľ by som tam nemal platby kartou. Každopádne ja vám to chcem ukázať, ako to funguje. Čiže pokiaľ by sme si povedali napríklad, že toto bola platba kartou, čo asi aj bola, tak si tu dáme písmeno K podľa legendy a transakčnú daň nám nevypočíta. Pokiaľ by to bol výber hotovosti, tak si tam dáme zase H a vidíte, že transakčnú daň vypočítalo dvojnásobnú a takisto nezohľadnilo maximálny limit. Čiže v tomto prípade si to musíme takto ručne nastaviť. Tých strán je tu veľa na to, aby ste to nemuseli celé tlačiť a celé nejakým spôsobom hľadať, ktoré transakcie ako označiť. Môžeme použiť filter. Tento zobáčik je filter a v tom filtri si odkliknem toto, že nulová hodnota. Teraz mi zobrazil už len transakcie, kde bola vypočítaná transakčná daň a takisto teraz môžeme si povedať, že to je hotovosť alebo platba kartou. Ako vidíte, teraz už tú platbu kartou neodstránil ten filter, ona tam bude. Keby sme si ten filter dali vyčistiť a obnoviť, tak by tam už nebola. V zásade, že nám tam ale nevadí. Takýmto spôsobom sa obnovila. Čiže vlastne toto je celé. Verím, že vám to bude fungovať. Ako vždy platí, pokiaľ zistíte, že niečo nie je celkom v poriadku, je potrebné mi to okamžite hlásiť. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.